Hoci sa zdá takmer nemožné odpovedať presne na otázku, čo bolí viac, to je niečo neuveriteľné. Či pôrod, alebo kopnutie do semeníkov. Vedci, hej, sa tým zaoberali. Zo Spojeného kráľovstva sa pokúsili teda zistiť, čo bolí viac. Výsledok na túto otázku ani po troch rokoch intenzívnych výskumov nenašli uspokojujúcu odpoveď, ale sa nevzdávajú a pokračujú v tomto úžasnom výskume ďalej. Tak toto mi vysvetlite. Milan? Počúvaj, Mišo, ja som sa týval, lebo mám poruky, fakt som sa chcela spýtať, že čo by ti museli dať, čo by ti museli ponúknuť, aby si sa nechal kopať. On bol kopať. Jeden z dobrovoľníkov, že ak si počúval. Čo takí chlapi, za čo to dať sa kopať? Keď hovorím o priekopníkoch, čo v tomto obore vednom, tak treba povedať, že začalo to na Slovensku, lebo možno si niektorí spomínate na ten dialog medzi dvoma politikmi. Jeden hovoril, dáš preč toho vyšetrovateľa? Áno, toho kopnem do gúľ. Áno. A druhý pak, ak ho kopneš do gúľ, dám ti pusu na čelo. Čiže bola tam aj erotika spojená s týmto testovaním semenníkov. Áno. Ale teraz zakončím filozoficky, áno. No. Že ak dobre nakopneš semenníky, určite tomu nakopnutému zabrániš, aby spôsobil pôrodné bolesti niekomu. Nie? Fú, tak toto čo? Je... Čo? Bola kedysi taká reklama, že keď olej, tak mogul, keď kopneš, tak dobu. Toto je len filozofický záver. To rozumieme. To je filozofia. Ja ináč neviem, na čo je dobrá takáto súťaž. Akože víťaz čo získal s týmto? Akože zisťovali, ale aj tak akože nezistili vôbec nič. Ako, a to nakopávanie do semeníkov teda má pokračovať ďalej. No super, no. Ale ja si myslím, že ono je to jasné. Ja ti poviem odpoveď jasnú, lebo ja sa bez skopnutia do semeníkov zaobídem. Ale vy rodíte deti aj viackrát. No. Počúvaj, ja už som sa rozhodla. Teda ty už nie. Ale ženy rodia aj viackrát. Ďakujem ti za tento kompliment. Naozaj. Ja poviem teraz zase čistú pravdu, že muži znášajú bolesť oveľa horšie ako ženy. Jeden náš známy spisovateľ, kamarát, už je teraz nebohý, sa v bratislavskej tmavej uličke... Ty nesol dobré bolesť. V jednej bratislavskej tmavej uličke sa miloval s istou dámou. A prišiel tam nejaký človek, naraz ich vyrušil, on sa dostal do paniky a vyťahol si zips na nohaviciach. A v tej panike sa mu medzi tie zúbky dostalo niečo, čo nemalo. Strašne ho to bolelo. No a potom nastúpil na autobus do Devinskej Novej Vsi. Hrozne ho to bolelo, tiekli mu slzy po tvári a pani, ktorá vedľa neho sedela, mu povedala, čo vás tak dojalo, pane, že plačete? A on jej povedal, nebudete mi veriť, ale obyčajný zips. Aj u nás sa robil, my sme dokonca už trošku ďalej v tomto výskume a naozaj naši vedci urobili taký ten stroj, ktorý vedel vysimulovať tú pôrodnú bolesť aj u muža. A tým, že ju vedel vlastne rozdeliť, že a hľadali ako keby taký pár, tak prišiel pár, ktorý očakával dieťa a pri pôrode manžel súhlasil, napojili ich vlastne na to. S tým, že teda sa dohodli, že 50 na 50, nech je to fair, nech je to 50-50, tak to pustili, keď prišli tie prvé kontrakcie na ženu, poprosili ich, aby si vypli telefón, všetky tie elektrické prístroje, aby tam ničomu nemohlo dojsť. A zapli to, pozrieme na toho manžela, ten manžel, že ja som v pohode. Tak ten pozerá, či sa niečo... Tak skúsme 75% vám a 25% len manželke, tak prehodil to takto a manžel stále, ja som OK. Tak ktorý tak není možné, tak ten dal na 100. To už manželka vlastne necítila nič, všetka bolesť, len manžel. A ten manžel, počujete, no ja neviem, ale tak asi sme my chlapi, ja neviem, ale mne so mnou táto bolesť asi nič nerobí. A ten už naštvatý 200 tam, to bolo maximum, hej. Nič. Tak to skončili, hovorili, tak toto nie je možné, že tak toto bude historicky akože objav, že jak muži toto. Toto si začali spúšťať tie zase telefóny. Muž sa po telefón pozerá a hovorí, Ježiši Mária. A teraz, manželko, čo sa deje? Počúvaj,
Teraz by suseda našli mŕtvého. Vyzerá to na zásah elektrickým prúdom. Vlastne no. Aj E.T., keď si hovoríš, ten E.T. mimozemšťan. Tak čo? To E.T. to je skratka extra testikál. Počúvať, už ideme naozaj. Vidím, že vás zaujala, hej, táto téma. Čiže páni, aj kolegovia, aj tu prítomní, aj vy doma pri televíznych obrazovkách, tento výskum pokračuje, hej? To sa tu evidentne píše, čiže ak by ste mali záujem, Blaha je už prihlásený, ak by ste mali záujem, pokojne sa prihláste, mne sa už rodiť nechce. No, takže touto bolestivou témou sa s vami dnes lúčime a tešíme sa na ďalšie témy opäť o týždeň v stredu. Majte sa dovtedy dobre.